Ahojte, vítajte pri ukážke masívneho kúska Kizliar Supreme Survivalist X. Tento je v krásnej verzii s drevenou rukoveťou. To drevo je kaukazský orech, lepšie povedané koreň kaukazského orecha. Takže krásne, veľmi pekné s kresbou. To drevo je naozaj veľmi príjemné aj na dotyk. Oceľ je AOS 8, skutočne masívna, hrubá 5,2 mm, čepeľ je naozaj veľká. Celková dĺžka noža je 33 cm a hmotnosť 370 g. Je to nôž aj na tvrdšie zaobchádzanie. Má tu hranu, ktorá slúži nie úplne doostrená, slúži na sekanie tvrdších predmetov, tvrdších materiálov. Zároveň oceľ na čepeli je perfektne nabrúsená. Čiastočná záštita, samozrejmosťou je aj opaskové púzdro, ktoré sa dá uchytiť aj na molesystém, čiže Survivalist X. Ďakujem.